Ak žijete na Slovensku a hľadáte najlepšieho forexového brokera, ste na správnom mieste. V tomto videu vám predstavím zoznam brokerov, ktorých považujeme za najlepších v závislosti od toho, čo hľadáte. V našom rebríčku nájdete najlepších brokerov pre začiatočníkov, profesionálov a tých, ktorí chcú kopírovať iných obchodníkov. V popise nájdete odkazy na každého z uvedených brokerov a ak si otvoríte účet priamo z nášho odkazu, získate bezplatný vzdelávací balík. Pri diskusii o brokeroch vám ukážem, ako otvoriť demo účet a ako fungujú obchodné platformy. XTB. XTB je jedným z najväčších a najznámejších forexových a CFD brokerov v Európe, ktorý pôsobí na trhu od roku 2002. Spoločnosť je kótovaná na Varšavskej burze, čo zvyšuje jej transparentnosť a dôveru medzi investormi. XTB ponúka prístup k širokej škále finančných nástrojov, vrátane CFD na menové páry, kryptomeny, indexy, komodity, akcie, ale aj tradičné akcie, ETF a iné ETP nástroje. Broker je licencovaný renomovanými orgánmi finančného dohľadu, ako je poľský orgán finančného dohľadu a FCA vo Veľkej Británii. Platforma je dostupná na mobilných zariadeniach a v prehliadači, čo investorom umožňuje pohodlne spravovať svoje pozície odkiaľkoľvek. XTB kladie veľký dôraz aj na vzdelávanie svojich klientov a ponúka bezplatné webináre, živé školenia a rozsiahlu databázu vzdelávacích materiálov, čo z neho robí atraktívnu voľbu pre začiatočníkov aj pokročilých obchodníkov. XTB sa vyznačuje aj 0% províziou až do mesačného obratu 100 000 eur na akcie aj ETF, čo je na trhu konkurencieschopné riešenie. Zákazníci sa môžu spoľahnúť na nízke spready, rýchle vykonávanie príkazov a profesionálny zákaznícky servis dostupný v 20 jazykoch. Broker pravidelne rozvíja svoju ponuku a technológie, čo mu umožňuje prispôsobovať sa meniacim sa potrebám investorov a trendom na finančných trhoch. Ak si otvoríte účet prostredníctvom odkazu v popise, získate prístup k bezplatnému demo účtu a vzdelávaciemu balíku. Podľa nášho názoru je to najlepšia voľba pre začiatočníkov, ktorí sa chcú dozvedieť viac o svete obchodovania a investovania. eToro. eToro je populárna investičná platforma, ktorá si získala celosvetové uznanie vďaka svojmu jedinečnému prístupu k obchodovaniu sociálnemu obchodovaniu. Umožňuje investovať do akcií, ETF, kryptomien, indexov, komodít a forexu. eToro je regulované renomovanými inštitúciami, ako sú FCA, CYSEC a ASIC, čo zaručuje vysokú úroveň bezpečnosti. Najväčšou výhodou eToro je možnosť kopírovať obchody iných investorov. To umožňuje začiatočníkom sledovať a automaticky kopírovať stratégie skúsených obchodníkov. Platforma vyniká užívateľsky prívetivým rozhraním, dostupnosťou na počítačoch aj mobilných zariadeniach a rozsiahlou komunitou užívateľov. eToro ponúka investovanie do akcií a ETF a umožňuje vám vytvoriť diverzifikované portfólio pomocou hotových investičných stratégií. Je to dobrá voľba pre začiatočníkov aj pokročilejších investorov, ktorí hľadajú jednoduchosť a sociálne funkcie. Je to skvelá voľba pre ľudí, ktorí chcú investovať peniaze kopírovaním iných ziskových obchodníkov, bez toho, aby museli robiť vlastné rozhodnutia o tom, do ktorého konkrétneho aktíva investovať. Na začatie kopírovania obchodov je potrebné vložiť minimálne $200. XM. XM je dôveryhodný investičný broker, ktorý ponúka obchodovanie s širokou škálou finančných nástrojov, vrátane forexu, akcií, komodít, indexov a kryptomien prostredníctvom CFD. Platforma sa stala populárnou vďaka nízkej vstupnej hranici, rýchlemu vykonávaniu a transparentným obchodným podmienkam. Minimálny vklad je len $5. XM je skvelou voľbou pre pokročilých obchodníkov, pretože je založený na MetaTrader 4 a MetaTrader 5. Ide o výkonné obchodné platformy, ale pre začiatočníkov nie sú veľmi intuitívne. Po otvorení účtu si musíte stiahnuť platformu MT5 do svojho počítača alebo mobilného zariadenia. Potom sa musíte prihlásiť pomocou prihlasovacích údajov a údajov o serveri, ktoré nájdete v uvítakom e-maile. Heslo, ktoré musíte zadať, je rovnaké ako heslo, ktoré ste použili pri vytváraní účtu. V pozadí uvidíte podrobné pokyny, ako používať demo účet. XM odporúčame najmä obchodníkom, ktorí chcú začať s malým vkladom a ocenia spoľahlivého, dobre regulovaného brokera s pevnou infraštruktúrou.
Hoci XM neponúka žiadne okázalé funkcie, ako je sociálne obchodovanie, zameriava sa na kvalitu vykonávania, vzdelávacie podporu a konkurenčné obchodné podmienky. Odporúčaný vklad vo výške minimálne $100 je ideálny na plné využitie jeho funkcií a typov účtov. Zhrnutie. Ako vidíte, vo vašej krajine je na výber široká škála brokerov. Podľa nášho názoru je XTB vďaka svojej platforme a rozsiahlym vzdelávacím materiálom najlepšou voľbou pre začiatočníkov. Ak chcete kopírovať obchodníkov, vyskúšajte eToro, ale majte na pamäti, že na začatie kopírovania obchodov budete musieť vložiť minimálne $200. A ak máte záujem o najnižší možný vklad, vyberte si XM, ktorý vám umožní začať obchodovať už z $5. Okrem toho získate prístup k dôveryhodnej platforme MetaTrader, vybavenou mnohými indikátormi a analytickými nástrojmi. Ďakujeme za pozornosť.